Poďte do fáci! V dnešnom videu by sme vám chceli predstaviť 12 typov. 12 typov, ktoré vám pomôžu nielen pri príprave, ale aj pri samotnej expedícii. Ako typ číslo 1 vám odporúčame zobrať si dostatočné množstvo náplasí na otlaky. My odporúčame tieto hydrokoloidné, ktoré nájdete v lekárni alebo v DMK, pretože sa okolo otlaku nafúknú a sú ako druhá koža. Takže ako druhý typ by sme vám chceli doporučiť čajík. Je to výborná alternatíva, ako sa ráno zahriať po studenej noci. A síce leto, ale aj večer pri taboráku je to úžasná vec. Takže odporúčame. Ako typ číslo 3 vám odporúčame robiť si kratšie a častejšie pauzy miesto tých dlhých a menej frekventovaných. Poďakujú vám za to nielen vaše nohy, ale aj krpky. Typ číslo 4. Na prvé 2 dni odporúčame zobrať si rezne, pretože zaberajú málo miesta, sú ľahké a zasytia vás. Takže ako typ číslo 5 sme si pre vás pripravili takú menšiu aktivitku a je to strečovanie. Posilní to vášho tímového ducha a takisto vám to vaše svaly troška zregeneruje a nebudete mať nasledujúci deň svalovku, takže nám poďakujete. Ako typ číslo 6 vám odporúčame si zobrať aj nejaké kartové hry, ako napríklad máme žolíka alebo sedmové karty a taktiež na rozprúdenie konverzácie a skrátenie si dlhých letných večerov sú fajn konverzačné karty. Ako typ číslo 7 vám odporúčam najmä z vlastnej skúsenosti si nebrať zbytočne veľký batoh. Ja mám konkrétne 80 litrový a úplne vám stačí okolo tých 50 litrov, niekomu aj menej, pretože keď budete mať menší batoh, tak budete mať menšiu tendenciu si zbaliť zbytočne veľa vecí a tým pádom na trase budete viac odľahčení a bude sa vám lepšie kráčať. Ako typ číslo 8 vám odporúčam zobrať si sáčok do koša, navyše v prípade núdze. Typ číslo 9. Odporúčam vám zobrať aj vlhčené obrúsky a toaleťak namiesto normálnych servítok. Napríklad tieto vlhčené obrúsky môžete použiť na umytie riadu alebo rúk. Typ číslo 10. Je super so sebou mať nejakú šnuru v prípade nečakaných prehánok, kde si môžete následne vyvesiť svoje mokré oblečenie a tak si ho vysušiť. Pokiaľ nemáte šnúru, ktorú ste plánovane zabalili, môžete využiť niečo, čo sa podobá šnúre a na čo si môžete zavesiť tie veci, takže napríklad šnúry zostanú. Typ číslo 11. Je super, ak si zoberiete takýto nafúkovací vankúš, alebo ak nemáte možnosť, tak si môžete vypchať takýto obal od spacáku vecami, ktoré nepotrebujete. Typ číslo 12. Nezabudnite si zobrať aj nejaké prezúvky či sandále, ktoré vám odľahčia nohu po ťažkej ture. Nevyužijete ich iba po ture, ale aj v prípade, že vám zmoknú topánky počas nejakej prietržimačien, ktorá vás práve prichytila pri ťažkej chôdzi horami. Dúfame, že sa vám naše video páčilo A že vám budú naše tipy nápomocné. Prajme vám veľa šťastia na expedícii. Ahojte! Čo mám povedať? Čo mám povedať? Že ty nepozerajte sa na mňa. Vy ste strašní. To je leťak po štvrté a akcia. Počkaj, hovoria v pozadí. Typ číslo 10. Je super so sebou mať nejakú šnúru, v prípade niečo také.